Povedz, že čas nejde. Oh, time! Time! Nám to vyhovuje. Poď, poď, na konca! Tak, ešte! A kresť! Poď! Hej! Nič. Dobre, ty kľudne. Poľa, ďalej ideme. On zamrel, poď. Poď seba. A bav. Poď. Nie, Poľa. Hop. Pre ňo nebezpečná. To musí robiť on. Už pasív. Poď ešte, poď! Red pasív! A za ňo! Poď, dokola, zapikni tam tú hlavu! Poď, to je on! Ok, poď ďalej! Poď ešte do ňo, už skapal! On zomrel! Už skapal, poď! Poľa! Ďalej pracujeme rukami, on zomrel! Poď, Kaďan, poď! Už pasív! Neviac sa s tým, len naznačuj! Red pasív! Na konca! Jobaný vrod! Poľa! Neviac sa s tým, naznačuj a ideš! Poľa! Na členu! Poď! A do hlavy! Tam! Poď, kres, Poď! Pajďot! Ešte otoč ho! Poľa, nezastavíme sa, rozháčeš ho ďalej. Netreba nič robiť, ale pracujeme rukami, dobre? A naznačuj, on pájde sám na zadok. Poď, ďalej. Poď! Poď! A kresťačku! Nasaď a dokončíš to už! Na druhú stranu! Piča, tu mám zavraté, poď tam na druhú. Ešte sa hýbeme. Poď. Obiehaj! Ešte, ďalej, poď! Poď! Do ramena! Ešte raz zaber! Poď, zaber! Len pohyb, nemusíš už nič, len pohyb. Už koniec. Ja aj koniec, sorry. Ja pri 7 je koniec.